Na místní hostině nesmí chybět ani tradiční pečená kačena. Ty chovají v Králově Brodě a připravují je na festivalech po celém regionu. Táto farma bola založená presne pred 50 rokmi. Založili to v roku 1963. Odtedy tu chovajú kačice. Týchto krmíme. A to je dôležité, čo vidíte, že nie zmeskami, hotovými zmeskami, ale čo rodí tu chotári. Pšenica, kukurica, teda prirodzene ich krmíme. Ktoré si môžu u nás kúpiť tu na dvore, alebo máme obchod v dedine, čo predávame vlastné výrobky. Teda aj očistené kačky, kačice, potom kurence dokonca aj porcované, zvlášť prsia, stehná a tak ďalej. Chuťovo to chvália ľudia, lebo ako som spomínal, tie kačky nekrmíme hotovými zmeskami, ale ako vidíte, kukuricu, pšenicu, čo nájdeme v sklade s týmito a sú čerstvé. Zabíjame, dajme tomu, dneska ešte ten deň predávame. Ešte možná, že 2-3 dní chladené. Nie ako tie dovážané zo zahraničia viackrát mrazené, tie dátumy sú prehodené a tu vieme, že čo jíme. Kačice väčšinou piekli na jeseň, koncom leta. Vlastne recept má každá rodina svoj recept. Ja prezradím ten náš, to je taký jednoduchší, ale dá sa to kombinovať s ovocím, so zeleninou, hociako. Dá sa to piesť ako kačica celá, alebo kačica porcovaná. Keď je väčšia kačica, tak sa to rozporcuje. Ak je to moc mastné, tak sa to nareže v týchto oblastiach, aby tá masť vytiekla. Solíme to takýmto spôsobom. Začneme to znútra a poriadne. Potom z jednej strany a poriadne. Takto. Z druhej strany. Budeme to piesť 1,5–2 hodiny. Závisí to od veľkosti. Potom to odkryjeme a necháme to do chrumkava upiesť. A máme krásne upečenú kačicu.